Výnimočné obdobie núdzového stavu a prijaté súvisiace opatrenia znemožňujú v súčasnosti usporiadanie akýchkoľvek verejných podujatí. V našom meste však i napriek tomu na dávne tradície nezabúdame. Hoci v zmenenej podobe, bez účasti návštevníkov a neodmysliteľnej dýchovej hudby, sme si v Holíči aj tohto roku pripomenuli stavanie Majky. Samozrejme, určite minimálne to postavenie Majky sme zachovali, pretože je to tradícia, ktorá k Slovensku neodmysliteľne patrí. My sme radi, že sme ju v Holíči obnovili, i keď teda takým trošičku modernejším spôsobom. Bohužiaľ sa nestretneme na námestí, to nám momentálna situácia nedovolí, ale verím tomu, že každý pri pohľade na túto krásnu pestrofarebnú Majku si na tie naše podujatia spomenie a bude sa možno aj rovnako tešiť, keď ich už budeme môcť, dajme tomu, budúci rok robiť, ja v to pevne verím. Symbol mája ako každoročne pomohla na tradičnom mieste v centre námestia Mieru osadiť technika. V posledné aprílové ráno, krátko pred 9, stýčil takmer 20-metrový strom s vyzdobeným vrcholom i okružím pod Majky vysokozdvižný žeriav. Centrum Holíča teda krášli vyzdobený symbol mája, ktorý budeme môcť obdivovať po celý mesiac. Verme, že ten budúcoročný budeme stavať opäť v tradičnom duchu, tak ako sme boli zvyknutí, za účasti návštevníkov, pri tanci a pri pesničkách podaní májovanky.